Účetnictví bez papírování díky digitalizaci a AI. To je téma našeho dalšího rozhovoru. Jak mohou průmyslové firmy ušetřit až 80% času a jak k tomu pomáhá právě umělá inteligence? O tom budeme hovořit s Ivanem Bošelou, ředitelem pro Českou republiku a Slovensko společnosti FITEC. Dobrý den. Dobrý den. Pane řediteli, vaše společnost patří mezi lídry v digitalizaci faktur v rámci Pobaltí, Balkánu a střední Evropy. Teď jste prvně na Mezinárodním strojírenském veletrhu. Představte nám vaši společnost. Dobrý deň ešte raz. Takže my sme dcerská spoločnosť estonskej skupiny FITEC Group. Ako ste hovorili, sme prítomní v niekoľkých krajinách, v pobaltských krajinách, takisto Poľsko, Česko, Slovenská republika, Belgicko a máme klientov aj po celej Európe a takisto aj v niektorých iných krajinách na svete, keďže my sme platforma, takže používať ju môžu používatelia kdekoľvek na svete. Jste prvně na Mezinárodním strojenském veletrhu. Máte i klienty v České republice? Áno, toto je naša premiéra. My v Českej republike pôsobíme už niekoľko rokov a máme stabilnú klientelu aj v Českej republike, takže aj som tu niektorých z nich už stretol. Takže áno, máme a tešíme sa, že sme tu, lebo sa budeme snažiť získať klientov aj na tomto strojírenskom veletrhu. Vaší specializací je právě automatizace účetních firemních procesů. V čem v současné době firmy nejvíce tápou, co je nejvíce v tomto směru trápí? Napriek tomu, že už niekoľko rokov je AI horúcou témou, stále veľa firiem funguje na papieroch. To znamená, dostávajú faktúry od dodávateľov v papierovej forme, prípadne faktúry sú im zasielané e-mailom a tieto si tlačia a potom ich archívujú v šanónoch. Takže táto doba už pomaly končí. Nie všetky firmy na to samozrejme už stihli nabehnúť, takže strácajú strašne veľa času tým procesom spracovávania papierových dokladov a nie len to, že míňajú tonery, papier a svoj čas pri tlačení a archivovaní tých dokladov, ale ešte aj pri ručnom prepisovaní dát z tých dokladov dochádza k časovým stratám a takisto k chybám. Pojďme se podívat na obsah vaší činnosti. Jaké benefity nabízíte právě průmyslovým firmám? My vieme celý ten proces v každom jednom stupni zjednodušiť, zdigitalizovať, zrýchliť. Čiže už keď faktúra príde do firmy, niekto ju musí schváliť. My toto máme zabezpečené digitálne, čiže máme nasadený digitálny schvaľovací proces na faktúru, čiže je to oveľa rýchlejšie, ako keby niekto ručne hľadal niekoho, kto by faktúru schválil. Prípadne, keď hľadáme niekoho, kto momentálne vo firme ani nie je, lebo je na dovolenke alebo na PNK. Takže toto máme zdigitalizované, máme automatické workflows na schvaľovanie faktúr, rôzne vychytávky, ako napríklad konkrétna faktúra od konkrétneho dodávateľa príde konkrétnemu človeku digitálne na schválenie. A takisto máme limity, napríklad, že niektorí ľudia schváľujú faktúry do 500 eur, niektorí len nad 500 eur a tak ďalej, paralelné schvaľovanie. Čiže celý ten schvaľovací proces je zjednodušený. V druhom stupni samozrejme dáta nikto neprepisuje, takže to je tiež obrovské zrýchlenie práce, čiže dáta sú automaticky vyčítané, tam je použitá samozrejme aj umelá inteligencia, pričom na ňu sa ešte stále nedá úplne spoľahnúť, takže máme nasadených aj ľudských validátorov, ktorí umelú inteligenciu opravia, prípadne doplnia údaje. A v treťom stupni, a to je úplne horúca novinka, máme umelú inteligenciu použitú na už predkontovaní účtovných prípadov. To znamená, účtovník ako účtuje, umelá inteligencia ho 2 mesiace, 3 mesiace sleduje a následne už tí stabilní dodávatelia sú účtovaní automaticky, to znamená vrátane syntetických a analytických účtov, stredísk, prípadne nejakých kódov, projektových kódov a tak ďalej. Takže ten účtovník naozaj v každom jednom stupni nemusí už nič robiť manuálne, nemusí faktúru tlačiť, ani sa jej chytať a viac menej už ani účtovať. K AI se určitě ještě dostaneme, protože to je zajímavé téma určitě i pro naše diváky. Nicméně, pokud se společnost rozhodne, že si ve své společnosti nasadí váš systém, jak je to pro ní náročné? Je to náročné časově, nebo případně musí měnit celý software?
My sme SaaS-ové riešenie, SaaS, to je Software as a Service, to znamená, my vlastne prenajímame tú platformu. Takže žiadne inštalácie zložité, žiadne licencie alebo drahé, alebo náročné na implementáciu nemáme. Všetko je veľmi rýchlo uskutočniteľné, závisí to hlavne od rýchlosti komunikácie toho nášho klienta, ale inak väčšinu účtovných softverov, ktoré sa štandardne používajú v Českej a Slovenskej republike, ako napríklad Abra, Omega, Pohoda, SAP, Navision a tak ďalej. Toto všetko už máme prepojené, čiže muchy sú vychytané, keďže už dlhé roky poskytujeme túto službu. Čiže keď je nejaká stredná firma a ľudia vedia, čo robia a sú pripravení trochu spolupracovať, to znamená len nám dať nejaké číselníky a poskytnúť nejaké základné údaje, tak vieme do 2 týždňov zintegrovať náš systém. Pričom klient si necháva svoj účtovný systém, pracuje vo svojom účtovnom systéme, ako je zvyknutý. Jedine, čo už nemusí robiť, je nič robiť manuálne. Tak to je velmi komfortní řešení, které nabízíte. Pojďme se ještě podívat na tu umělou inteligenci. Řekněte nám, v čem vlastně nejvíce pomáhá? Takže tá umelá inteligencia pomáha v 2 stupňoch základných. V prvom stupni je vyčítavanie dát. Je tam používaná technológia OCR, ktorá je stará 50 rokov, hej, to je nič nové pod slnkom, ale tá umelá inteligencia dokáže rozpoznať, kde je napríklad dátum vystavenia faktúry, ktorý z tých dátumov je dátum uskutočnenia zdaniteľného plnenia, ktorý dátum je dátum splatnosti, kde je základ DPH, kde je DPH. Toto tá umelá inteligencia dokáže rozpoznať a tiež dokáže rozpoznať jazyk. To znamená, nám je úplne jedno, či faktúra príde v čínštine, v gréčtine alebo v akomkoľvek jazyku. Tá umelá inteligencia si s tým dokáže poradiť a takisto účtovník už nemusí žiadne slovníky používať a hľadať, že čo nám to prišlo, lebo v čínštine by som chcel vidieť, ako preložiť niekto faktúru. Takže toto je prvý stupeň, kde nám AI pomáha. Ale ešte máme úplne horúcu novinku, ako som už hovoril, že AI, čiže umelá inteligencia, pomáha tým klientom aj účtovať. Čiže účtovník účtuje, ako je zvyknutý, mesiac, 2, 3 ho umelá inteligencia sleduje a následne v nejakom 3. mesiaci už mu ponúka pri danej transakcii, ako by mala byť daná transakcia. Bude to faktúra alebo pokladničný doklad, čiže bloček, ako by mala byť zaučtovaná a účtovník už len pozrie, odklikne, odsúhlasí, prípadne môže zmeniť zaučtovanie tej transakcie a umelá inteligencia si to zapamätá. A je tam množstvo dimenzií, ktoré si klient vie nastaviť, či už sú to analytické účty, strediska, projektové kódy, rozúčtovanie podľa, eurofondových projektov a tak ďalej. Čiže ten účtovník naozaj už len schvaľuje a nastavuje systém. A hovoříte o tom, že je to horká novinka. Je to horká novinka ve vaší firmě nebo celkově na trhu? Ja osobne si myslím, že v tom štádiu, ako my sa nachádzame, vyvinula tento model naša estónska matka. V tomto štádiu si myslím, že žiadny náš konkurent v Čechách ani na Slovensku toto nemá. A je to naozaj veľmi bezpečné, keďže naša databáza je na AWS, Amazon Web Services, je to cloudové riešenie, takže klient sa vôbec nemusí báť, že tie dáta niekde uniknú. Každý náš klient má svoj vlastný model umelej inteligencie, pretože účtovníctvo každého jedného klienta je úplne špecifické, čiže to tam nemiešame. Takže je to veľmi horúca novinka a už máme skvelé feedbacky od existujúcich klientov, ktorí to začali používať a sú s tým veľmi spokojní. Když takto intenzivně pracujete s AI, kde vidíte vlastně ještě její další uplatnění, třeba ve vaší právě branži? AI, my o tom ani nemusíme vedieť, ale AI sa momentálne už zapracováva do úplne bežných aplikácií, ktoré používame. AI nájdete v Office 365, to znamená vo Worde, v Exceli, takisto keď máte meetingy, online meetingy, tak AI vám spracuje poznámky, zápisy z tých stretnutí. Viac menej ten AI bude ako nejaký
background akéhokoľvek procesu, ktorý sa dá urýchliť alebo zdigitalizovať, alebo z ktorého sa dá urobiť nejaká štatistika. Takže ja osobne si myslím, že ten AI bude úplne bežne prítomný v našich životoch, tak ako niekedy prišli počítače a momentálne bez počítača alebo bez mobilných telefónov si nikto nevie život predstaviť. Čiže ja osobne si myslím, že každý jeden človek to AI bude používať a veľa z tých ľudí ani nebude vedieť, že to používa. To je pravda. To téma je velmi zajímavé. Myslím, že bychom o tom mohli hovořit ještě minimálně půl hodiny. Nicméně čas se nám neúprosně krátí. Je, pane řediteli, ještě něco, nač jsem se nezeptala a co byste chtěl návštěvníkům Mezinárodního strojírenského veletrhu říci? Ja si myslím, že sme pokryli veľmi dobre danú tému. Jediné, čo často dostávam otázky na iných kongresoch alebo veľtrhoch, je, že či nás AI nahradí. Hej. Takže ja si nemyslím, je snadné. ja si nemyslím, že by sme sa mali báť, lebo už 20 rokov toto počúvame, že nás nahradia roboty, že nás nahradí umelá inteligencia a stále máme nedostatok pracovníkov na akékoľvek pozície. Či už sú to účtovníci, s ktorými my pracujeme, alebo právnici. Proste zamestnancov je málo. Hej. Čiže ja sa vôbec nebojím, že AI nás nahradí. Skôr si myslím, že firmy, ktoré sa toho boja a naďalej budú používať papiere, tak tie budú mať problém, lebo tie firmy, ktoré prejdú na plnú digitalizáciu, budú zvládať oveľa viacej práce, budú vedieť služby poskytovať lacnejšie, takže budú mať obrovskú konkurenčnú výhodu. Čiže ja si skôr myslím, že AI nenahradí ľudí, ale nahradí tých, ktorí AI nepoužívajú. Pane Bušelo, děkuji vám za rozhovor. Ďakujem aj ja a ďakujem pekne, že tu môžem byť a teším sa na účastníkov, ktorí prídu na náš stánok, ktorý je neďaleko odtiaľto. Keby ste chceli nejaké ďalšie informácie a všetkým prajem príjemný deň. Děkujeme. Ďakujem.